To mi nezdal nejak. To mi mama neuvere, ty koko. A to kedy budem modré z neba? Toto bude 27. mája. 27. mája? Ale dnes je 1. a toto bude 27. Aha. Teda počkaj, 27, myslím, že 27. Tak si potom pozrite Míra suseda, hej? Hej. Áno. Ako sme, kto my ideme teda? Kokosu. Ty. A jak to platíš? Viete čo, nemám podpis karty, nedoniesol som, ale ja som sa dohodol tak,